Pomaly sa nám končí tento školský rok a ja by som vás chcela informovať o našich veľmi dobrých úspechoch, ktoré sme dosiahli v rámci organizovania postupových olympiád vedomostných a súťaží. Musím povedať, že organizácia okresných kôl v našom okrese bola na veľmi dobrej úrovni, o čom svedčí aj to, že naši žiaci, ktorí postupili do krajského kola, sa umiestnili v celoslovenských súťažiach na veľmi dobrých a popredných miestach. Dokonca v technickej olympiáde máme víťaza celoslovenského kola a ešte čakáme na víťaza krajského kola chemickej olympiády, ako sa nám umiestní v celoslovenskom kole. Čo sa týka športových súťaží, tam naozaj tiež naše detská okresu vždy sa im podarilo umiestniť na prvom, druhom alebo treťom mieste. A samozrejme čakáme na celoslovenské kolo vo fotbale dievčat, kde postúpila základná škola Župkov z krajského kola a týmto ich povzbudzujem a držíme im palce, aby čo najlepšie náš okres reprezentovali na celoslovenskom kole. Takisto sme uskutočnili aj svoje športové súťaže, ktoré sme organizovali v rámci Centra voľného času. 7.7. sme ukončili volejbalový turnaj chlapcov a dievčat a zmiešaných družstiev v telocvični základnej školy v základnej škole Žarnovica. A 21.7. ukončíme florbalovú ligu chlapcov obvodu Žarnovica, kde sa zúčastňujú základné školy domáce, čiže naša Žarnovická, Svätá Alžbeta, Žarnovica, Hodruša, Hamre a Župkov. Takže naozaj akože sme veľmi hrdí a chceme v týchto dobrých výsledkoch pokračovať aj v ďalších školských rokoch a týmto vlastne povzbudzujeme aj všetky decká, ktoré sa mimo svojho zadania v základných školách a mimo svojich záľub ešte venujú aj takýmto veciam, či už vedomostným alebo športovým. No a keďže sa nám v podstate akože končí školský rok, tak by som chcela ešte informovať všetkých rodičov, detí a priaznivcov Centra voľného času, že opäť po dvoch rokoch naše zariadenie bude organizovať letné denné tábory. V mesiaci júl to budú dva, konkrétne od 10. do 14. a potom od 17. do 21. júla. A jeden augustový termín máme od 7. augusta do 11. augusta. Tieto denné tábory, tak ako po minulé roky, sa budú zameriavať viac menej na športové, pohybové a vedomostné stránky našich detí a budú sa organizovať tu v priestoroch základnej školy aj mimo. Poplatok za tento tábor činí 18 eur na jeden deň, čiže 90 eur na celý týždeň, v čom sú v podstate zahrnuté všetky finančné náklady potrebné na strávne, občerstvenie, vstupy a podobné veci, ktoré sú potrebné na organizovanie týchto táborov. V podstate celý tento plagátik nájdete na webovej stránke Centra voľného času, kde máte v podstate uvedené aj telefónne čísla, kde sa môžete informovať. Chcela by som ale poprosiť rodičov, čím skôr, tým lepšie, pretože tiež máme stanovené len určité kapacity, ktoré môžeme akože na denné tábory naplniť. Týmto vám ďakujem a prajem krásne leto. V apríli sme uskutočnili jarné upratovanie v meste a prímestských častí, kde vás môžem informovať, že sme vyviezli 9,3 tony z prímestských častí a následne 26,78 tón objemného odpadu bolo vyvezené z mesta Žarnovica. Pri príležitosti Dňa Zeme v spolupráci s organizáciou Envipak sme uskutočnili priamo v materskej škole na ulici Petra Ilemnického prezentáciu, kde približne 30. detičkám sme porozprávali, odprezentovali, čo sa deje s odpadom po jeho vytriedení. V rámci environmentálnej výchovy sme predstavili, ako je mať dôležité čistú prírodu a súčasťou všetkého bolo aj odozdanie materiálov, omalovánky, pexesa, brožúrky, pomôcky pre výchovu environmentálneho povedomia. Čerešničkou na konci všetkého bol príjazd hybridného smetiarského nášho vozidla,
kde si detičky mohli vyskúšať byť smetiarmi a zároveň aj šofermi. Detičky nás za to odmenili svojou prácou, kde nám odovzdali veľký plagát so smetiarským autom, ktorý zdobí naše chodbové priestory. Ďalej sa naše práce sústredí na vybudovanie bezpečnostného chodníka medzi prvým a druhým stupňom základnej školy na ulici Fráňa Krála. Príchodom jary a aj daždivého počasia sme zápasili s kosením, doslova aj s ľudským faktorom, ktorého je nedostatok. Súčasťou toho preto naša organizácia vyzývala aj prostredníctvom rozhlasu, sociálnych médií a médií o ponuke pracovnej príležitosti na kosenie. Ako som aj v minulosti informoval o dostupnosti fotovoltaickej elektrárne pre mestský podnik služieb o výkone 10 kW, sme sa značne posunuli a dosiahli sme všetky potrebné dokumenty k spusteniu tejto elektrárne. Týmto sme sa približili čiastočnej energetickej nezávislosti a k moderným podnikom, nakoľko aj naše hybridné vozidlo potrebuje dobíjacú stanicu. Krok vpred nás posúva ďalej. Taktiež pokračujeme aj s elektronizáciou smetných nádob, kde už bolo vyspelé zariadenie namontované na našich vozidlách a čipujeme už pilotných v obciach. Tak sa tomu veľmi teším a rád budem aj zavedený tohto systému v meste Žarnovica v blízkej budúcnosti, čo predpokladám, bude do 2 mesiacov a vy budete pri tom ako televízia Panoráma. S takouto dobrou správou vám ďakujem za vašu pozornosť.